Dnes Modern Energy Solutions vám prináša certifikovaný montážny systém KOKA z nerezovej ocele vyrábaný na Slovensku. Konštrukciu umiestnite do správnej vzdialenosti podľa rozmerov fotovoltického panela. Použite mazivo na závity a rukou prichyťte skrutku. Napevno ju utiahnete neskôr. Položte prvý panel na konštrukcie 1, 2, 3 a 4. Umiestnite dlhšiu hranu panela na montážnu značku a dotiahnite silou 20 Nm. Vždy umiestňujte hranu panela na montážnu značku. Položte druhý panel na konštrukcie 3, 4, 5 a 6. Dotiahnite skrutky na konštrukciách 3 a 4 silou 20 Nm. Postup zopakujte aj pri zvyšných paneloch. Umiestnite podkladový materiál pod konštrukcie a zaťažte ich. Podkladový materiál umiestnite tak, aby konštrukcie neboli v kontakte so strešnou krytinou.